Niko, máme darček pre trenera. Pán trenér. Čižo je hviezda, Čižo je naša hviezda, Čižo je najlepší. Ja že ponúkam. Čižo je naša hviezda, Čižo je najlepší. Hej, Tiko, máme darček teraz. Pán tréner, oj tak je, daj. počkaj, Janik, počkaj. Pán tréner, v mene všetkých týchto kokotov tu naokolo mikrofón. poďakovať za to, čo ste s nami dosiahli. A toto je darček na dnešnú noc. Jessica ma popičí. A teraz ja poviem, škoda, že tréner o 25 nepodlil. No, keby si poslal to tú tvoju frajerku, čo máš, automaticky chodí takto. Lebo ja keď som v susede hodil slipy, automaticky bolo tehotné. Nebalo ani pomer. Jani, že bebe to. Ale to len do tých 25 rokov, nie? Večno ja, Počúvajte slova, ktoré hovorím. Manželé do míre. Čujete? Puštíte me na notebook a ja to tu mám ináč. Máš? Hej. Chod, však treba ísť spúštiť. Ja mám mobile. Daj mi ho takú, keď príklad. Poďme hore. V jednom litri vína.